Priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme na veľmi medializovanú tému, a to Pandora Papers. Tu si všimnite, ako sa účelovo vyťahuje táto kauza hlavne v Českej republike na súčasného premiéra Andreja Babiša. A týmto sa ho nechcem zastávať. Ako vieme, v piatok a v sobotu v Českej republike budú mať parlamentné voľby. A médiá skrz naskrz preferujú pirátov, takzvané progresívne sily. Mohli sme to vidieť aj u nás po našich voľbách, keď pretlačajú do popredia progresívne Slovensko, tak pirátostan je rovnako progresívny. Vidíme, akú galibu spôsobili v Prahe, keď sa dostali k moci. Ako vieme, český premiér vraj nakúpil luxusné pozemky na francúzskej riviere. Priatelia, a nie je to len český problém, ako sa nám to snažia naše médiá vykresliť. Portál nulta.rs priniesol správu o tom, ako novinári odhalili dokumenty z 14 offshore-ových spoločností, v ktorých sa hovorí, ako bol systém finančného tajomstva zneužívaný najmä v USA a iných ďalších krajinách. Medzinárodné konzorcium investigatívnych novinárov, čo je paradox, Slovenská republika sa na tomto projekte neangažovala. Pandora Papers je najväčšia zbierka uniknutých offshore-ových firiem, kde figurujú známi politici, osobnosti, králi. Toto konzorcium ICI získava podporu najmä od Georgiho Sorosa. Tento pán tvrdí, že tieto dokumenty odhaľujú zatiaľ najkomplexnejšie zverejnenie finančného tajomstva podľa ICI. Je do vyšetrovania zapojených viac ako 600 novinárov zo 117 krajín. Ako som už spomínal, Slovensko tam nefiguruje. Kto vie prečo? Či nemáme takých investigatívnych novinárov? Pán Vagovič, pán Bárdy, pani Todová, kde ste? Pandora Papers údajne obsahuje 11,9 milióna uniknutých dokumentov, pokrývajúcich každý kút sveta. Dokumenty naznačujú, že USA sú vedúcim daňovým rajom. Podľa Pandora Papers len Južná Dakota v súčasnosti ukrýva miliardy dolárov spojených s ľuďmi s vysokou politikou. Pri Pandora Papers sa ukazuje obludnosť toho, čo môže offshore ponúknuť, ako ľahko sa dá skryť nespravodlivo získané bohatstvo alebo ako sa ľahko dá vyhnúť plateniu daní. Vyšetrovatelia tvrdia, že odhalili tajné obchody a skryté aktíva asi u 35 súčasných a bývalých predstaviteľov štátov a viac ako 300 vysokých úradníkov. Pravosť údajov sa nepotvrdila, nakoľko Mossack Fonseca tvrdí, že novinári z ICI spáchali zločin. Poďme sa teda pozrieť konkrétne. To sú tie utajované mená. Jordánsky kráľ Abdullah bin al-Hussein využil spoločnosti na britských Panenských ostrovoch a ďalších pobrežných územiach nákupu majetku vo Veľkej Británii a USA v hodnote viac ako 100 miliónov dolárov. Správy tvrdia, že si kúpil vily v Malibu, v Kalifornii a nehnuteľnosti v Londýne a v Ascote vo Veľkej Británii. Panovníkovi právnici tieto správy dementovali. Jeho právnici tvrdia, že Abdullah bin al-Hussein, čo by jordánsky kráľ, pracuje pre blaho ľudu. Máme tu ďalšieho zločinca, Tonyho Blaira. Aj tento sa tam spomína, dokonca aj s jeho manželkou. Tony Blair podľa uniknutých dokumentov kúpil v roku 2017 rodinný dom v centre Londýna, kde vraj cez offshore prepral na daniach, alebo ušetril na daniach 360 tisíc libier. Prezident Azerbajdžánu Alijev a jeho rodina sa spomínajú v dokumentoch, kde si kupovali nehnuteľnosti za viac ako 540 miliónov dolárov. Ako vieme, Azerbajdžan je ropná veľmoc.
Pandora Papers smeruje aj k našim východným susedom, a to prezidentovi Volodymyrovi Zelenskému. Volodymyr Zelenský sa preslavil ako komik, ktorý mal bojovať proti korupcii. Avšak vieme, že situácia na Ukrajine sa zhoršuje zo dňa na deň. Ukrajina veľa investuje do armády, ale ľuďom nedá prakticky nič. Počas prezidentskej kampani previedol 25% zo svojej offshore spoločnosti na svojho blízkeho priateľa, ktorý sa stal neskôr jeho poradcom. Zoznam politikov je široký, napríklad cyperský prezident Nikos Anastasiadis, ekvadorský prezident Guillem Lasso, prezident Kene Uhuru Kampatu a tak ďalej. V Srbsku je to minister financií Siniša Mali, ale aj krstný otec prezidenta Aleksandra Vučiča, ktorý sprivatizoval elektromreža Srbie, teda siete elektrické v Srbsku. Bolo by zaujímavé, aj keď som nedohľadal v týchto dokumentoch na stránke IC, ktorí politici na Slovensku sú do tohto zapojení. Uvidíme ďalej, čo vyšetrovanie prinesie. Tak priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Váš Miťo Pepe.